Keď ste kuchár do kuliarmi a pozrite sa, či to máte dobre zarestované, tak sa niekedy stane toto. Už teraz viem, čo si robil 15 minút v kuchyni. Hľadám tuto Daniela, alebo mám tu obrovský zemiak, nejaký keľ. Laci, nehnevaj sa, ale ja to neviem odtiaľ nabrať. Perfektná show, ale ty si mi z toho spravil nanuk. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.